Čo má za drevo v ruke? Drevo mu dala. Kameruješ ho? A to vidno tak? Poď tam bližšie, to čo tak z diaľky, však nič nevidno. Dovidenia, podobne. Čo dávaš Aronovi? No ale Aron, nepapa betón. Aron, nepapa betón. Aron, nepapa betón. Aron chce granulky. Kamienky sa nepapajú. To sú kamienky. To je kamienok. To je kamienok. Vráť ho tam naspäť, kde si ho zobral. Tam ho daj naspäť. Daj ho naspäť, daj. Pozri, Aron on chce granulky papať. Nie betón. Toto je betón. Baba. Betón. A kde ideš? Hm? Asi tvoje ponožky boli, nie? Také modré, hej. Modré či si? Také si ho, modré. Mama.